Dňa 9. októbra 2010 sa konal už 10. jubilejný plenér výtvarníkov, fotoamatérov a filmárov regiónu Kisúc. Krásna Bystrická dolina skanzenu vo Výchylovke ich v sobotu ráno vítala slnečným počasím, ktoré navodilo veselú a srdečnú atmosféru uvedeného podujatia. Plenér otvorila riaditeľka Kisúckeho kultúrneho strediska v Čaci Silvia Petréková a popriala účastníkom deň plný pohody a vzájomného obohatenia i načerpania nových poznatkov a inšpirácií do ďalšej práce v záujmovo-umeleckej činnosti. Po krátkej odbornej prednáške sa účastníci lektori plenéra vyviezli vláčikom po Úvraťovej železničke, kde spoločne fotili a filmovali jedinečné exteriéry. Ani výtvarníci nezaháľali a rozišli sa do terénu k naplneniu praktickej časti. Lektormi plenéra bol akademický sochár Peter Bukovský z Martina, ktorý sa so svojou príslovečnou zodpovednosťou venoval výtvarníkom. V tomto peknom jesennom dni, ktorý pripomína Babie leto, aj to je Babie leto, som sa zúčastnil ako lektor plenéra na Kisúciach, ešte som nebol tu na Výchylovke skanzené, ale je to prostredie veľmi príjemné a milé a môže poskytnúť inšpirácie pre výtvarníka maliara, pre maľovanie. Skôr taká pohotovostná maľba, ako je pastel alebo škice, ktoré zachytia momentálne, pretože ten časový priestor je pomerne malý, je to iba jeden deň, ale ten zážitok z pekného dňa a z peknej architektúry, z prírody je taký intenzívny, že by si mohol vyústiť do diel veľmi kvalitných, a ktoré sa neskôršie ukážu teda určite aj na výstave a na iných prezentáciách. Fotoamatérov usmerňoval v práci skúsený lektor Vlado Bača zo Žiliny. Tak sme sa tu stretli s fotografmi z okresu Čadca, ktorí sa zaujímajú o amatérskú fotografiu. Sme tu v skanzene vo Výchylovke. Pred chvíľou sme sa previezli na železničke lesnej a bolo to pre mňa taký dobrý zážitok, lebo som tu poprvýkrát, keď som zblízka zo Žiliny, ale ešte tuto v tejto oblasti som nebol. No, stretli sme sa tu preto, aby som trochu fotografom povedal jednak aj o svojej tvorbe a zároveň im dal nejaké svoje skúsenosti pri fotografovaní krajiny. Poriešili sme nejaké aj technické problémy, ďalej, aby sme sa porozprávali o kompozícii, o svetle a o fotografovaní krajiny. Filmárom radil Pavol Piroha z Kisúckeho Nového Mesta. Táto bystrická lokalita poskytla účastníkom veľa prírodných námetov na zväčšnenie v skicári či vytvorenie výtvarného diela priamo v prírode, prípadne zachytenie fotoobjektívom. Po dokončení svojich prác sa účastníci vrátili k spoločnému hodnoteniu a neformálnej besede za účasti lektorov. Výtvarníci sa venovali činnosti a sústreďovaniu sa na štúdium architektúry ľudových domov v prírodnom prostredí. Za pol roka, keď ten plenár je, tak to rád využijem a nech je čokoľvek dôležité, tak to musí stranou, to vie celá rodina. Som rád, že vyšlo počasie krásne. Je proste taká jeseň, proste jak vymaľovaná. No tak to je škoda nevyužiť a niesť do prírody. Maľujem krajiny. Myslím, že to bol vynikajúci výber na dnešný plenér túto Výchylovku, pretože tu jednak je tu krásna príroda, jednak sú pekné objekty tej ľudovej architektúry, takže skutočne každý si môže vybrať, čo sa mu zachce. Páčiť sa mi páči, pretože počasiečko vyšlo už hneď od rána, áno. Primrznuté bolo, ja mám rád, keď je niekde primrznuté ráno, ale samozrejme tým, že sa slnko ukázalo, tak už sa ten aj mrázik rozpustil a svetlo máme vynikajúce namalovanie, takže som rád, že po nejakej zase dlhšej dobe som vyrazil do terénu a že som začal aj niečo malovať, lebo celý rok som v podstate nemaloval, robil som krížovú cestu do dreva, takže to mi zabralo veľa času a tak konečne sa dostávam aj k tomuto malovaniu. Plenér pripravilo a realizovalo Kisúcke kultúrne stredisko v Čaci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci s Kisúckym múzeom v Čaci. Že sme sa opäť v tomto krásnom jesennom počasí mohli stretnúť s našimi výtvarníkmi, fotografmi, aj filmármi v takomto nádhernom prostredí v skanzene vo Výchylovke. Počasie nám prijalo, veríme, že práce, ktoré dnes vlastne vyhotovia umelci, budú krásne a veľmi radi vás potom pozveme aj na výstavu, ktorú plánujeme z týchto prác urobiť.